Ako sme budúcim majiteľom bytov ušetrili 50% na energiách a umožnili kúriť a chladiť takmer bez potreby elektriny? Podstata riešenia je v pochopení systému výmeny energie. Poďme postupne. Tepelné čerpadlo je zariadenie, ktoré čerpá chlad z miesta s vyššou teplotou na miesto s nižšou teplotou vynaložením vonkajšej práce. Výborným príkladom je chladnička. V prípade nášho projektu Florian čerpáme energiu zo zeme a po budove ju rozvádzame prostredníctvom potrubia s vodou, takže hovoríme o tepelnom čerpadle zem-voda. Ten istý systém dokáže využiť uložený chlad v podloží na ochladenie vody a následne na ochladenie bytov. Poďme sa teraz pozrieť na to, kde sa tvorí úspora. Ak by sme kúrili klasicky elektrickou energiou bez použitia tepelného čerpadla, tak za 1 euro, ktoré zaplatíme za elektrinu, dostaneme teplo v hodnote 1 eura. Ako dobrý príklad nám poslúži klasický elektrický kotol so špirálou, ako napríklad boiler na teplú vodu či rýchlovarná kanvica. My však v projekte Florian používame na vstupe energiu zo zeme, konkrétne zo 110 metrov hlbokých exploatačných vrtov. Pri tomto systéme za euro, ktoré zaplatíme za elektrickú energiu, dostaneme teplo v hodnote 6 eur. Pri chladení je to ešte efektívnejšie. Za 1 euro, ktoré zaplatíme za elektrickú energiu, dostaneme chlad v hodnote 60 eur. V takomto systéme podložie pod stavbou funguje ako jedna veľká batéria, ktorú v lete ohrievame a v zime chladíme. Teda ukladáme si energiu počas zimy na leto a opačne. Takto dokážeme budúcim majiteľom ušetriť až 50% výdavkov na kúrenie a chladenie. Projekt Florian Residence je v Bratislave prvý bytový projekt s takto efektívnym udržateľným systémom vykurovania a chladenia. Pre viac informácií zo sveta stavieb sledujte naše sociálne siete.